Je tu čas pre všetkých, ktorí majú radi erotično. Je tu mľaskanie. A moja maličkosť. Simon. Dnes budeme hovoriť o veciach, o ktorých sa mnohí z vás boja rozprávať aj sami so sebou. Samozrejme, že tu nebudem sama, lebo môj hosť v štúdiu je pán homeo sexoapatik. Pán guru Krišna Žiarivý. Dobrý večer. Nech vás hreje teplý Vánok, by ste mali dobrý spánok. Začali ste poeticky. Áno, pretože poézia veľmi blahodárne pôsobí na človeka aj na jeho erotično. A preto by som rád pridal ešte jednu báseň. Nech vás hrejú slnka lúče až do hĺbky vašej... duše. Ďakujeme, ďakujeme. Pán Žiarivý, problémom dnešnej doby sú depresie, ktoré vplývajú na jedincov a spôsobujú neschopnosť, aby naplno prežili sex. No a to spôsobuje potom rozpad vzťahov. Čo robiť, keď sa tieto depresie dostavia a človek si s nimi nevyradí? Nuž, na to je jedno veľmi jednoduché cvičenie. Ja vás poprosím, Simon, poďte vedľa mňa. Áno? Chyťte ma za ruku. Za ruku! A tak to by to nefungovalo? Už mohlo, ale to by ste museli poznať tantru. To je vaša manželka. Sústreďte sa, Simon. Aby sme odohnali depresiu, treba dať zo seba všetko zlé von. Tlačte to von. Všetko zlé tlačte von. Cítite, ako to ide von? Cítite to? Simon, cítite to? No, zatiaľ nie, ale o chvíľu to budeme cítiť všetci. Zdá sa, Simon, že ste sa uvoľnili až príliš. Viete, pán Žiarivý, ja mám z týchto vecí tak trochu strach. Neporadili by ste nám nejakú inú metódu? Nuž, samozrejme. Dá sa na to ísť aj inak. Depresie veľmi rýchlo pominú, keď si dvaja ľudia porozprávajú o niečom krásnom. Simon, to by vám nemalo robiť problémy. Skúste rozvinúť debatu o niečom krásnom. Máte hlísty? Nie. Och, to je krásne. Nie, Simon, vidím, že to asi takto nepôjde. Nie. No, nemohlo by sa proti tým depresiám bojovať aj nejak inak? Tak dalo, ale viete, to už si vyžaduje takú dlhšiu procedúru. A nemohli by ste nám tú procedúru, procedúru popísať? No, len popísať, hej. Základom je uviesť pacienta do stavu alfa. Joj, alfa, toho ja zbožňujem. A ten Dančiak, ako ho nadaboval, no špica.
Nuž, Simon, zdá sa, že tá dielto cesta nevedie, tak ja by som radšej poprosil nejakých divákov, ktorých sú telefonovať, aby sa spýtali. Áno, takže poprosíme režiu, aby nám prepojili do štúdia nejakého telefonujúceho. Máme niekoho? Keď sa s manželkou milujeme, tak sa nám niekedy stane, že sa zasekneme. Potom musíme ísť vždy do kúpeľne a dávame si striedavo teplú a studenú sprchu, kým to nepovolí. No, tak tu by som poradil polohu muž vzadu, žena vpredu. Pomôže? No nie, ale ľahšie sa vám pôjde do kúpeľne. Máme ešte nejaké... Pán doktor, je to pravda, že koreň ženštenu pomáha pri impotencii? Nuž, závisí od toho, ako silno si ten koreň priviažete. Takže máme ešte niekoho na linke. Ak nie, tak ja vám, pán Krišna Guru Žiarivý, ďakujem za návštevu u nás v štúdiu. A vám, milí televízni diváci, ďakujem za pornozlosť. Pardon, za pozornosť. Prajem vám vášnivú noc.